Nekvalifikoval som to ako prácu. Je to taký bláznivý koníček a nasadenie, pasia, projekt, ktorý máme spoločný s týmito našimi mladými. Myslím, že by povedal, že sme partneri, seberovní v tomto. Ako som sa k tomuto dostal, naša švagrina, teda sestra mojej manželky, Janka Koptová, ktorá v časoch, keď bola riaditeľkou Romatanu, tak robila takú osvetu kultúrnu po rómskych lokalitách. A jedného dňa prišla ako nám povedala, skúste to. Pravdu poviem, ani sa mi veľmi nechcelo veriť, že by bola nejaká odozva, ale som bol veľmi príjemne prekvapený, že vlastne táto mládež čakala len na to. Takže sme sa chopili príležitosti a to, čo malo trvať voľaký mesiac, dva, trvá už pomaly 15 rokov. Musíme v prvom rade motivovať túto mládež, našich partnerov. Keď im povieme, že príďte a sa im nechce, tak neprídu. Môžeme ich platiť, môžeme sa im vyhrážať, môžeme ich byť, no proste je to tak. Čiže my musíme byť 100%. A takisto dôkazom sú tohoto skúšky. To nie sú skúšky, to je na ostrov. Ideme na ostrov na plné pecky tak, že by ako o dušu, ako posledný krát v živote a tak, že by na ten druhý deň alebo tretí deň každý mal neodolateľnú chuť prísť. No a tiež na scéne, že zase okrídlená veta, to posolstvo, alebo to, čo títo mladí v sebe majú, je to niečo konkrétneho, ktoré oslovuje ostatných a ostatní to vnímajú. Je to kus života, kus živoj vody. Je to nefalšované, každopádne, a to všetci cítia. Takže by som išiel do toho zase naplno. Volám sa Milan Hudák, pochádzam z Moldavy nad Bodvou, z osady. Asi 9 rokov je k tomu, že sa venujem rómskym deťom. Moja sestra pracovala ako sociálna pracovníčka a asi pred 6 rokmi pracovala pre ETP Slovensko ako vedúca komunitného centra. A tak som sa zapájal aj ja. Chodil som na aktivita, ktorá vzdelávala moja sestra a vyškolila ma na rôzne aktivity a odvtedy sa zaoberám to, čo mňa sestra vyškolila, ja teraz to robím s deťmi. Takže deti ma majú veľmi radi, lebo ja svoje aktivity tak robím, že pripájam k hre a deti sa potom ani nevšimnú, že sa dačo naučili a proste a rozprávajú so mnou aj také veci, ktoré sú pre nich osobné a pýtajú si odo mňa rady, že čo a ďalej. Veľa ľudia, ktorí nevedia čítať, písať a stále pýtajú sa, že keď náhodou dostávajú rozhodnutie z úradu práce, čo to znamená, ako to treba robiť, kde treba ísť a proste dôverujú mne. Môj sen je sa stať učiteľom a to preto, lebo deti, keď idú do prvého ročníka, keby nebol tu komunitné centrum, oni by len prepadávali, lebo nerozumiejú maďarsky, len rómsky hovoria. A môj názor je taký, že v takej základnej škole by mal byť tam učiteľ, ktorý vie po rómsky. Keď skončím moju školu, kde teraz študujem, a samozrejme budem sa snažiť, aby ma prijali ako asistent učiteľa v základnej škole. Ja som vlastne pred 28 rokmi začala pracovať s rómskou mládežou a s deťmi neformálne na ulici a spájala nás, mali sme také spoločné záujmy a to bol rómsky folklór, piesne a tance. S týmito deťmi som 13 rokov pracovala na ulici. Tieto deti vyrastali, stávali sa dospelými a dostávali sa do bežných problémov vo svojom živote, ktoré si museli riešiť. A pretože to boli moje bývalé deti, tak som vlastne tieto problémy začala riešiť s nimi. Moja rodina zo začiatku som to mala dosť ťažké, lebo viete, rómska žena je určená predovšetkým na to, aby sa starala o rodinu. Stala som sa vlastne takou verejnou rómskou ženou, ktorá o niečo bojuje alebo pripravuje ľudí, komunitu k tomu, aby sa vedeli sami o seba postarať alebo si presadiť svoje veci alebo riešiť problémy, ktoré sú pre mňa takým
veľkým zážitkom práve tejto práce s deťmi bolo, keď rodičia, alebo konkrétne rodič, nechcel, aby dieťa nastúpilo na strednú školu, že sú to výdavky, cestovanie a rôzne iné starosti. Alebo bolo to niečo nové, čo teda do tej rodiny vchádza. Ale keď to dievča skončilo tú školu a tá matka prišla a povedala ďakujem, tie záverečné skúšky boli výborné, je to pre niečo vynikajúce, bola na to veľmi hrdá, tak pre mňa to bolo veľmi poťušujúce a bola pre mňa taká odmena, odpustenie za to všetko, to zlé, čo vlastne vznikalo. Od práce s deťmi a s mládežou som postupne prechádzala do činnosti alebo také nápomoci k rodinám, do komunity. Neskôr potom som zistila, že veci, ktoré tu mám odskúšané, ktoré sú dobré, by som vlastne mala preniesť do ďalších komunít a aspoň svojej blízkosti, detvy. A to som vlastne urobila s tým, že som zriedila alebo zakladala rómske materské centra, kde som začala pracovať s rómskymi ženami, s obyčajnými ženami od Plotny, ktoré práve nie, že som chcela, aby boli netradičná rómska rodina, ale aby tie ženy vedeli, že je potrebné sa rozvíjať, získať vyššie sebavedomie, že sú veľmi šikovné a môžu študovať, čo sa aj stalo, pretože v týchto komunitách je 6 rómskych žien, ktoré ukončilo vysokú školu. Sú také chvíľky, kedy dostanem takú krízu, že začnem rozmýšľať, že prečo to robím, na čo si neviem doteraz odpovedať. Ale myslím, že táto práca je niečo ako droga.